Čaute, ďalší diel o lysovačkách Rigid je tu. Dneska si predstavíme veľké modely lysovačiek Rigid RP350 v pištolovej verzii alebo RP351 v rovnej verzii. Je to vec vkusu, každý preferuje niečo iné. Výhodou je, že pri objednávaní si viete zvoliť sieťový zdroj alebo 18V Rigid akumulátory, ktoré viete doplniť napríklad aj makyťackým akumulátorom. Lysovačky sú vhodné do 108 mm. Medzi hlavné výhody patrí panel, vďaka ktorému sa dozviete všetky potrebné informácie o náradí, senzor správneho upnutia čeluste a Bluetooth je samozrejmosťou. Lysovačka má bezuhlíkový motor s tlakovým senzorom, takže takisto nemusíte rátať so žiadnym plánovaným servisom. Medzi výhody, ktoré oceníte mnohí, ktorí už stroje máte, je aj kompatibilita s čelusťami od výrobcov ako je Rems, Rottenberger, Novopress a mnohí iní. Takisto tieto stroje viete využiť aj pri iných povolaniach. Viete sem dať hlavu na krimpovanie káblov, viete sem dať hlavu na strihanie C-profilov, viete do stroja upnúť hlavu na utíňanie liatinových rúr. Takže naozaj univerzálne stroje. Takisto vhodné pre všetkých, ktorí pravidelne lisujú aj malé priemery, ale stretávajú sa aj so 40-kami, 50-kami, 63-kami a väčšími. Ak nechcete chodiť pre lysovačku do požičovne, ale mať vlastný stroj, tak tieto lysovačky sú ideálna voľba. Pre viac informácií navštívte stránku rigidtools.sk alebo nás navštívte na predajni a radi vám poradíme s výberou a na